Cieľom bolo, aby sme pokračovali v tej práci, to, čo sme začali už pred 4 rokmi, a to riešenie problému chýbajúca infraštruktúra vodovodu v tých 22 obciach, ktorá je, by mala byť základnou súčasťou toho životu pre obyvateľov. Dneska sme tiež vypočuli názory jednak starostov, jednak odborníkov zo strany západoslovenskej vodárenskej spoločnosti. Jednoznačne bol udaný plán výstavby rozetapované na 6 etáp vybudovanie týchto vodovodov v tých jednotlivých obciach. Začalo sa projektovanie prvých dvoch etáp alebo dvoch úsekov a takisto, čo je najväčší problém, financovanie. Je len jediné riešenie, aby sme našli združené dotácie, potom môžeme začať už konkrétnou výstavbou. V obci Demandice, ktorej starostujem už 12 rokov, tretie volebné obdobie, bojujeme v podstate od začiatku môjho volebného obdobia o prístup k pitnej vode pre obyvateľstvo. Obec už bojuje v podstate 50 rokov o prístup k pitnej vode. Nevieme sa dopracovať k zdrojom, k finančným zdrojom z rôznych fondov, či už z Európskej únie, alebo zo zdrojov rozpočtu štátu cez Envirofond. Voda je naozaj životne potrebná, že posudzujú sa rovnakým spôsobom, že nikto z vlády alebo zo zodpovedných orgánov nepríde sám sa pozrieť na to, akú vodu pijú občania obce Demandice. Tak sme museli vlastne z vlastných zdrojov zahájiť výstavbu vodovodu. Obec v roku 2022 investovala z vlastných zdrojov 228 000 eur. Vedeli sme postaviť jednu pätinu vodovodu, prístup k pitnej vode bude mať 36 domácností ešte tento rok. Vyše 75% obyvateľstva potrebuje prístup k pitnej vode a my v tom chceme pokračovať. My sme na to pripravení. Z 10 studní je 9 nepitných a z 9 sú 4 nepoužiteľné. Keď polievame trávnik dlhšiu dobu, 3 týždne, 4 týždne, tak trávnik nám zčerná a zem takisto ako uhlie. Žiaľ, je to teda dedičstvo minulých rokov a keď si uvedomíme, že v tomto okrese stojí jadrová elektráreň Mochovce, tak je to priam zarážajúce. Samozrejme, že my spolu s kolegami v Nitre vo firme vynakladáme maximálne úsilie, aby sme tu verejný vodovod čo najskôr priniesli do každej obce okresu Levice. Žiaľ sú však nemalé finančné prostriedky tak na projektovú dokumentáciu, ako aj potom na samotnú realizáciu. Máme vyčíslené, že tu chýba 125 km, teda v regióne Želiezovce nám chýba 125 km prívodného, respektíve rozvodného potrubia. Chýba nám tu 10 vodojemov. Na toto všetko potrebujeme približne 40 miliónov eur pri dnešnej teda súčasnej cenovej relácii, ale rovnako treba povedať, že tieto projekty nie sú ešte ani pripravené. Potrebujeme približne 550 000 eur na vyhotovenie projektovej dokumentácie a 2 roky čas na prípravu, to znamená majetkoprávne vysporiadanie pozemkov a získanie samotného stavebného povolenia. Ja by som bol rád, keby som aj na dnešnom stretnutí mohol pánom starostom povedať, že všetko je pripravené tak, že v rámci programovacieho obdobia 20 na 27, v rámci toho programu Naše Slovensko, že tieto stavby budú zrealizované. Myslím si, že to pôjde až za horizont tohto programovacieho obdobia a bol by som veľmi rád, keby aj prostriedky v rámci jednotlivých výziev boli v prvom rade alokované na výstavbu verejných vodovodov a až potom by som povedal v druhom rade na budovanie kanalizácie. Takáto situácia, ako je v tejto časti mikroregiónu, máme veľa obcí, ktoré nemajú verejný vodovod. Toto je obrovská výzva teda aj pre našu krajinu. Dokonca aj tie studne, ktoré majú, a teda v jednej obci spomínal, že z 10 studní 9 je veľmi závadná voda, že je tam teda prítomný mangán, keď polieva trávnik to vodou, že zčernie a teda aj už zo štatistik si zistili, že má to aj karcinogénny vplyv, tak je to vážna, veľmi vážna téma. Určite teda aj pre nás je ako pre zabezpečenie prístupu pitnej vode pre marginalizované rómske komunity, tak je to vysoká priorita. Aj som teda prezentoval, že my máme veľkú šancu teda napojiť sa a prispieť teda k riešeniu tohto projektu, tak aby sme cez samosprávy ten možno napojenie a teda samotný rozvod v obciach podporiť z našich
v rámci našich víziev, ktoré ako budúci sprostredovateľský orgán budeme môcť robiť.